Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v Šamorínskom hoteli X Bionic na akcii, ktorú organizuje Maslen Fitness s názvom Do formy. A vedľa mňa sedí ďalší veľmi šarmantný pán, Juraj Vyšný. Dobrý deň. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie na interview. To sme si nemohli nechať uísť, pretože pán Vyšný, pán architekt Vyšný, to je zvláštna kombinácia, bodybuilding a architektúra, a sa v kulturistike pohybuje od roku 1957. Je to tak? Áno, presne tak. Začal som v marci 1957 cvičiť vďaka jednému časopisu, ktorý sa mi dostal do rúk. Bol to Muscle Builder a na titulnej strane bol Steve Reeves. A to bol môj idol a ešte stále je. A mal som to šťastie, že som ho vo Švajčiarsku niekoľkokrát stretol a mal som príležitosť sa s ním aj dlhšie porozprávať. Môžem sa opýtať, koľko ste mali vtedy rokov? Keď som začal cvičiť, tak to bolo krátko pred mojimi 20 rokmi. Bol v marci a narodeniny mám v júni. A porovnajte mi kulturistiku dnes a kulturistiku v tej dobe. Aká bola a aká je? Tak vtedy, keď som ja začínal, tak bola kulturistika taká, že videli sme ako v časopise návody a fotky tréningové a podľa toho sme cvičili, čiže sme sa učili na vlastných chybách. Ale k tomu chcem povedať toľko, že my sme cvičili preto, aby sme dobre vyzerali. Že, lebo ja som bol veľmi chudý, mal som pri výške 186 cm, 68 kg. Čiže aj sa mi vysmievali chlapci mali, že bociam, bocko, bociam, kričali po mne. Čiže som bol fakt chudý. No a vďaka tomu cvičeniu po troch mesiacoch bolo na mne vidieť obrovský rozdiel, musím povedať, lebo na kúpališti ma kamarádi nespoznali, ktorí ma celý čas ten nevideli, že? No a tak sme cvičili a stále sa zlepšovali a naša filozofia bola taká, že my sme nie tak ako dneska, že sa pripravujú na preteky, že a má tú formu na presný čas, na, jak bych to povedal, teda pripravenú, že my sme cvičili tak, aby sme stále dobre vyzerali. To znamená 365 dní do roka, stále dobre, my sme boli opálení, nemuseli sme sa na preteky natierať. Keď boli preteky v zime, tak sme zobrali ten tzv. Nubian, s ním sme sa natreli pár dní predtým a sme zhnedli. Čiže nie že nejaké farby na sebe. No a tým, ale k tomu chcem ešte toľko povedať, že robili sme obrovskú chybu pri našom cvičení, že sme si mysleli, že čím viacej cvičíme, tým budeme lepší. A boli sme v podstate pretrénovaní. Že? A o strave sme nevedeli dlho nič, že aká je dôležitá. My sme jedli to, čo prišlo doma na stôl. Že čo mamka uvarila, to sme jedli. A potom konečne začiatkom 60. rokov sme sa dozvedeli, aká je dôležitá strava. Tak sme sa začali podľa toho stravovať. Samozrejme proteínové prípravky, to sme obdivovali len v amerických časopisoch, ktoré sa niekedy k nám dostali, že koľko stoja, na to sme peniaze nemali, že doláre tie sa nedali kúpiť. No a tak sme aspoň sa stravovali prirodzene a tak, že podľa toho, čo sme vedeli, to bolo, treba, ja som jedol v tých najlepších mojich časoch 400 gramov. Teda 40 dekov mesa, hovorím gramov, tak ako vo Švajčiarsku. K tomu boli 3 litre mlieka, vypil. Potom ešte bol nejaký ten tvaroh, ajdamový syr, že a nejaké doplnky, potom zemiaky, kúsok chleba. A čo bolo veľmi dôležité, to bolo vajcia. Každý deň to bolo 10 vajec rozbetých v jednom krčahu, surových vajec, zamiešané trochu s medom, pridané kakao a to sa vypilo. Možno si spomínate na film Rockyho, Rocky, jak to pil. Ale my sme to veľmi ako radi pili a odvážne, by som povedal. Nie. Tomu hovorím naozaj sa obetovať pre ten bodybuilding. Áno, presne tak.
že sme robili všetko, čo sa dalo, čo sme vedeli a čo sa dalo. Dobre, a čo vravíte na tie dnešné kategórie, všelijaké bikini fitness, men's physique, teraz dokonca nová kategória, myslím, že fit model, alebo tak nejak. Čo si o tom myslíte? Tak zaprvé si myslím to, že robia to veľmi šikovne tí, čo organizujú súťaže, lebo keby to ostalo len pri bodybuildingu, aj keby neboli tie bikini ženy a tieto figu, teda keby boli vyslovene kulturistické súťaže, tak by bolo asi málo divákov. A vďaka tomu, že to takto rozšírili o tie nové, atraktívne, by som povedal, disciplíny, tak je dosť divákov na tých súťažiach. No, ja som pred asi 20-25 rokmi navrhoval, aby sa trochu obmedzila tá mohutnosť tých kulturistov, že aby výška súťažiaceho odpočítaných tých 100 cm, čiže 180 cm má 80 cm ostáva, to tá váha 80 kil a k tomu pripočítaných ešte 20%, čiže 16 kil, čiže ten pretekár 180 cm vysoký nemal by byť ťažký ako 96 kil. Čiže tým by sa omedzila tá mohutnosť tých kulturistov. No a to sa potom teda pred niekoľkými rokmi zaviedlo, to je myslím tá klasická kulturistika, alebo ktorá je omedzená s výškou a s váhou. A potom k tej ďalšej disciplíne teraz, men's physique, k tomu mám, aj som to posledne napísal teraz, čo som ich videl v Las Vegas, že je veľká škoda, že tí chlapci majú tie dlhé nohavice, tie bermudy a im zakrývajú v podstate kolena. To je tak niečo nešikovné, lebo tí chlapci majú dobré lítka, ale tým, že tie trenky sú po kolena a není tu porovnanie lítka s kolenom a so stehnom, tak vyzerajú tie lítka slabé a vyzerá to smiešne. Podľa mňa by mali mať nejaké trenky, pekné trenky, ktoré odkrývajú povedzme tretinu stehna, že je tam vidieť lítko, koleno a kúsok stehna. A hneď by to vyzeralo inač. A ešte naviac tie všelijaké kriklavé trenky, čo majú na sebe, to môže odpútať aj pozornosť rozhodcu. Že keď ja vidím obrovské nohavice tu na a nejaké farebné, tak hneď sa zarazím a pozerám na tie nohavice a nie na tú postavu. Lebo táto disciplína podľa mňa tým, že není prehnaná svalové, že tí chlapci vyzerajú ozaj dobre, tak to je, môžem povedať, sen mnohých mužov, od mladých až po starých, že by chceli takto vyzerať. Čiže to je podľa mňa výborná motivácia pre širokú verejnosť, aby boli tí ich idoli, alebo chceli sa na nich podobať. Ja súhlasím a súhlasím aj s tým, že by mali mať kratšie šortky, čiže ja pán Vyšný, my sme za to, aby tie šortky boli kratšie, dáme nejaký podnet na IFBB spoločne. Dobre, je niečo, čo by ste chceli povedať mladým bodybuilderom? Nejaký taký odkaz? Tak pri mojich skoro dožitých 80 rokov by som povedal, že je to jeden vynikajúci šport, ktorý sa dá robiť celý život a ktorý pomáha, či už v disciplíne, v pevnej vôli. Môžem povedať, že tí ľudia, ktorí fakt dokážu nejaké takéto ťažké tréningy, však to sú ťažké tréningy, my sme trénovali denne 3-3,5 hodiny a to 6 krát do týždňa, nadvíhali sme nejakých 40 tón na každom tréningu, tak to není celkom sranda. Že? A po takýchto námahách tá pevná vôľa ostáva a disciplína a potom to sa prejavuje aj v celkovom živote, že človek si dá nejaký cieľ, samozrejme reálny nie, že teraz ja vyhrám Wimbledon v tenise, ale reálny cieľ a ten sa dá dosiahnuť práve tou pevnou vôľou. Čiže je to jeden vynikajúci šport podľa mňa, ktorý formuje charakter človeka. A keď sa ešte k tomu pridá nejaký
zábavný šport, nejaké loptové hry, volejbal, tenis alebo niečo a v kolektíve to robiť, tak to je vynikajúca kombinácia. Som si teraz predstavila tých našich obrovských kulturistov, ako skáču s tou loptou. Ja som hral volejbal. Dokonca som bol v reprezentačnom týme Slovenska vo volejbalovom, teda v junioroch, a potom som hral za Červenú hviezdu Bratislava a pritom som aj cvičil. A ešte okrem toho som aj vesloval. Čiže robil som viacej športov, nielen ten bodybuilding. Mal som na to nejak čas, pri tom štúdiu to išlo vždy nejako skombinovať s voľným časom a mám na to veľmi dobré spomienky. Myslím si, že ste veľmi dobrým vzorom pre dnešnú mládež, aj kulturistov, aj všetkých tých fyzikov, aj pre nás bikini fitnessky. Ja vám ďakujem veľmi pekne za celý tým Islab sa rozhovor. Prajem vám veľa šťastia. Ja ďakujem a prajem aj vám všetko najlepšie a hodne úspechov ešte. Majte sa pekne. Ďakujem podobne. Toto bol Juraj Vyšný, ja som Saskia Cakoci. Za kamerou je Gabriela Jurašovská, sme tým Islabs. Ahojte.